Toto sú moje vlasy pred 2 rokmi, toto sú moje vlasy pred rokom a toto sú moje vlasy teraz. Celú túto moju vlasovo-ozdravnú journey ma sprevádzal Hairburst. A už asi rok a pol používam iba Hairburst produkty, proste vyhovujú mi. Aktuálne má Hairburst zľavu 1+1 zdarma. Máš do košíka jedno a druhé máš zadarmo. Ja vám ukazujem túto masku, lebo to je pre mňa úplne že top produkt od Hairburstu. Keď som skúšala ich produkty, vždy chcem ísť do spolupráce s nimi alebo nie, tak táto maska ma presvedčila, že áno, proste fakt ju zbožňujem. Tam majú vyskladané rôzne baličky a ten, ktorý zaujal mňa, obsahuje šampón, masku a vitamíny. Ďalej, že máme masky? Áno. To áno. Áno. Čo znamená áno? Akože... Páči sa ti? No. Ďakujem.